Skôr než si vyberiete zrkadlo do svojho interiéru, venujte pozornosť 3 kľúčovým veciam, tým sa vyhnete sklamaniu. Číslo 1. Kvalita povrchu. Nie každé zrkadlo odráža dokonale. Povrch nízkej kvality môže skresľovať obraz. Predĺžte siluetu a dávať pocit falošného obrazu. Uistite sa, že si vyberiete zrkadlo najvyššej kvality. Číslo 2. Veľkosť a umiestnenie. Malé zrkadlo vo veľkej miestnosti môže zmiznúť a príliš veľké môže miestnosť zahltiť. Stojí za to zvážiť, či má zrkadlo odrážať svetlo alebo plniť dekoratívnu funkciu. Číslo 3. To je štýl rámu. Je to viac než len doplnok. Rám zrkadla môže úplne zmeniť jeho charakter. Zrkadlá bez ramu sa hodia do minimalistických a moderných interiérov. A zrkadlá s rámom sa hodia do teplých a útulné interiéry. Zrkadlo nie je len funkčný prvok, ale aj dôležitá súčasť aranžmánu. Už vieš, na čo si dať pozor? Teraz mi povedz, aké zrkadlo sa hodí do tvojho aranžmánu.